Ty to je aký veľký šušej. Peťo, more! Čau, Peťo! Bra! Čau, bracho. Ideme do obchodu, alebo kam? More, Peťo, tebe čo je? Čo máš teraz nejakú strieľať? Tebe čo je? Bracho, už to není, čo to bývalo, ale však ideme do obchodu, alebo kam, lebo idem si kúpiť niečo a nejaký chlad, vieš, lebo chlad a chlebičky, to sú naše koničky, chápeš? More, inak Peťo, včera musím ti povedať jednu novinku. Včera som dal 10 gólov oproti 5-ročným deťam. Vieš, ak sa cítim, jak Ronaldo. Bracho, ty mi to nevyprávaj o Ronaldovi, lebo Big Brr, Maradona 10X, žije vždy v našich srdciach. More, a Peťo, tebe čo je? Jaké? Idemo, čo to je, More, čo si? Mangalica, či čo? Itália, Srbia, more, však ja som Srb. Ty o tom nevieš, more, že ja som Srb. More, Peťo, ty si nejaká Vitalia, Serbia, ja som El Romales, cigánska imunita, 100% cigánska krv. Bracho, vidíme sa neskôr, ideme ja do štúdia. Čau, bracho.